Predstavujeme vám Arete 2. Náš najvýkonnejší a najúčinnejší odvlhčovač vzduchu. Arete 2 využíva výkon nového bezuhlíkového motora, vďaka ktorému dosahuje o 60% vyšší prietok vzduchu. To znamená, že odvlhčuje účinnejšie a energeticky úspornejšie ako doteraz. Zatiaľ čo vysokokvalitný HEPA filter účinne čistí nasávaný vzduch. Výsledkom je 255 kubických metrov odvlhčeného a čistého vzduchu za hodinu. Vyšší prietok vzduchu v kombinácii s nastaviteľnou lamelou vám tiež umožní rýchlejšie a efektívnejšie sušenie bielizne. Jedinečná konštrukcia prívodu vzduchu umožňuje umiestniť Arete ku stene. Bez problému tak pre neho nájdete miesto vo svojej domácnosti. Vďaka špeciálnemu nočnému režimu je odvlhčovač Arete maximálne tichý. Pre váš nerušený spánok. Nový inovatívny LED displej prehľadne zobrazí priebeh odvlhčovania od aktuálnej k nastavenej cieľovej vlhkosti. Zatiaľ čo inteligentné režimy sušenia bielizne a odvlhčovania vám uľahčí používanie prístroja. Arete môžete ovládať aj pomocou mobilnej aplikácie Miko alebo hlasovým asistentom. Arete 2. Náš doteraz najvýkonnejší a najúčinnejší odvlhčovač vzduchu.